Vážené dámy a páni, zaujmite prosím svoje miesta, o 5 minút začíname. Tak sa najedzte alebo nejedzte, povedzte, ideme. Ferry. Takže maďarské hranice, prvý obedík na tejto dovolenke gastro. A máme fajnovú, že jakú húsku. Ruskou, ktorú nelúbim. Takže po polievočke síriček. Ako sír musí byť, lebo súcitíme s červíkom, takže v jeho mene sme si dali. Navigátorovi odišiel mobil. Či? Ferry si spotený, máš ceckový pod. Tak, lepšiu pumpu sme nenašli. Takáto jednostojanová. Pán predo mňou natankoval a odišiel za kamošom sa rozprávať. Akože teplo je jak blázen, 32 stupňov. Kričím po ňom, že moment, no on sa tu vykecal. Takže... Takže sme dobre prišli, 300... Ty koko. Čo to je, nechutné? Marhulka. Prišli sme 370 km. Sa mi zdalo doma, že to není dobre, neviem, chlapci ovoňali, že dobre, uvidíme, keď ochutnajú. Marha, fasa. Takže chlapci, na zdravíčko sme dobre došli. Dobre, na zdraví. Sala, smole, čup. Na zdraví. Strátiš peňaženku pár tisíc vnútri. Tak pár metrov už od vstupu do jaskyných kúpele. Jaskyné kúpele. Musíme až tak utekať, však to nás vyhodí. Sme v jaskyni. Tu je ešte chalani. Super. Čakajte. 3, 4. Takže bolo už zavreté, ale pani SBS-karka, že chlapci, choďte donútra. Takže zadarmo nás pustila, môžeme si to pozrieť. Síce môžeme tu byť len tak pol hodinku, ale ďakujeme jej. Karma sa vracia. To je studená. Ježiš, táto je studená. Takže paradička. Na tom tripe. Furt je takto, vieš.